Čaute všetci, Kašper Kanzov a chcem vám zaželať krásne sviatky, bohaté rodička, všetky detská, užívajte si sviatky, užívajte si basketbal a do nového roka vám prajem len a len to najlepšie a nech sa vám všetkým darí. Čaute. Ahojte všetci, Ešbek Andlova. Chcel by som vám zaželať pod stromček veľa darčekov, pri vianočnom stole pohodu s rodinou a na nový rok nech sa vám splnia všetky vaše sny a túžby, ale nech som vám veril v basketbale. Čaute.